Roman, tak týždeň si už poslancom. Ako sa ti to pozdáva v parlamente zatiaľ? Uh, ja som nešiel do neznámeho prostredia. Ja som roky tam bol buď ako asistent a novinár. Dlhé dlhé hodiny som prežil na balkóne. Chodil som v kuloároch, čiže akože viac sme je podľa očakávaní. Samozrejme, troška prekvapivo, bol to extempore Matoviča, ktorý ešte aj v prvý deň začal akože úplne preražať, no ak sa to vôbec ešte dá. No a samozrejme... Uh, moje postavenie, alebo teda miesto v parlamente nie je Boh viečo, lebo vedľa mňa je Kolíková, Šípoš, Mikulec, takže veľmi... sme spomínali v reláciách. Áno, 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 Remišová, takže tá je akože karma je tam veľmi biedná, tak dúfam, že to nejak odfiltrujem. Ja som presne tam, kde končia koaličníci a začínajú opozičníci a Uh, no, neviem, nejak to musím predýchať. Vidím, že náramok proti urieknutiu stále ano, nosíš. Ano, ano. Ako sa pozeráš na tú jednak atmosféru v parlamente, ale na to, keď si človek otvorí médiá, vy ako strana a kandidáti a špiranti na rôzne funkcie, pozície ministerské, ste si toho užili, mainstreamových médiá, ako náhle boli zverejnené mená. Už teraz, keď je vymenovaná nová vláda, tak sa to posunulo na poslancov a aj o tebe čítam každé ráno v mainstreamových médiách, že si ano. hviezda konšpirácií proste si zrazu poslanec, takže ako, ako sa s tým vysporiadaš a či ťa niekto aj oslovil v parlamente z týchto ľudí, alebo či si to len šuškajú poza chrbát? No nie, tak to bola ako takto. Treba jasne jednoznačne povedať, mne nikdy nikto žiadnu konšpiráciu neprišiel, nepovedal. Neexistuje jediný blúd, ktorý by som ja nejakým spôsobom hlásal. Oni teda v rámci tých konšpirácií kvázi hovoria, že chodím do konšpiračných médií. A ja teda hovorím, že ja si zodpovedám sám za seba a nech riešia to, čo ja tam poviem. A ja samozrejme, bolo by to otázka adekvátna, ak by som bol šéf-redaktor takého média a ja púšťal nejaké blúdy. Ale ja predsa nemôžem byť zodpovedný za to, že nejaká vec v nejakom médiu vyjde, kde som aj ja. Hovorím, že nemám problém chodiť aj do mainstreamových médií, aj do komerčných, verejnoprávnych. Treba všade hlásať názory, myšlienky, postoje. Takže toto je úplne blbosť. E, také tie skratky, že, že konšpirátor. No tak nech mi povedz, akú konšpiráciu. Čo som ja povedal? Čiže toto, v tomto sú úplne slabí v kramflekoch, no ale samozrejme nálepkovanie tu funguje. Samozrejme, že sme si zadali troška tým, že vlastne je taká tichá dohoda, že nebudeme dávať enku smečku expresu a aktualitám rozhovory a nebudeme s nimi komunikovať, lebo to, čo oni robia, áno, je to kľudne. A my sme zakresie. si to za nich zlídli na tej tlačovej konferencii. Áno, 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 Ja nemám s tým povedať, že to je naozaj žurnalistická žumpa, čo sa týka Jojky, Markízy, dostali šancu na seba reflexiu. Samozrejme, že nemá zmysel nikdy nekomunikovať, ale ako nech si oni teda uvedomia. Tak, či tak nikdy nie je tam snaha napísať čo len milimetr, niečo objektívne. V podstate v Enku som bol skádrovaný do tretieho kolena, dávajú mi úplne absurdné nálepky. Samozrejme, človek a nemá chuť e, ako bojovať s nimi, ale teda keď e, oni musia troška chápať, že existuje nejaká spätná reflexia, že keď oni sa správajú absolútne neadekvátne, no tak aj druhá strana nemá prečo im vychádzať v ústrety. Nie ste v tom sami, najnovší trend je, že novinári mainstreamoví, teda bývalého hlavného prúdu kádrujú novinárov z alternatívy tzv. za to, že sa pýtajú prvé otázky na tlačových konferenciách alebo že sa vôbec pýtajú. Aj. Dneska som si prečítala, že novinári z alternatívy budú mať novú kapacitu byť kritickí ku vláde, ale ja si nepamätám, že mainstream k Hegeromatovičovej vláde by bol nejaký extra kritický od začiatku. Jasne. No a zase na druhej strane, keď si zoberieme Infovojnu, tak Noro teda vyprášil kožu, kde hodzi kedy Kaliňákovi a kde komu. to to asi aj nepočúvajú. Áno, áno, zjavne oni o tom nevedia. E, samozrejme, že sú nejak hodnotovo orientované médiá a sú bližšie alebo menej. E, druhá vec je, že ja neviem, ako, ak si niekto predstavuje, že hlavným poslaním médií byť piatou kolónou opozície, tak to je asi dosť chore, chore predstaví to, čo je už dnes v mainstreame, akože miera aktivizmu, však pre Boha Todova, Leško a podobne chodili, že zachráňme demokraciu, starý Šimečka, že toto je už taký aktivizmus, to, tie noviny, že nemajú nič, to sú PR naozaj agentúry, tak nech sa potom nečudujú, že sa aj normálni ľudia k ním takto správajú a ak ja viem, že ide akože robiť nejaký rozhovor so mnou alebo písať článok PR agentúra konkrétnych politických síl, no tak aj pristupujem tak k tomu, že teda vy nemáte s objektívnosťou nič spoločné, že nás budú kádrovať v poriadku, však čo už <coughs> v podstate mne už vykádrovali všetko, už nič tam nenajdu, takže nech sa páči, viem s tým žiť, viem s kým mám tú čest a ja si myslím, že ľudia, ktorí ma podporujú, tak tieto pseudoargumenty nejakým spôsobom nezávažili. Lebo v čom som ja konšpirátor? Napríklad, keď teraz sa pýtam teba na tvoj názor, na tvoje skúsenosti no, no. z parlamentu, alebo aj keď sme v minulosti točili no, no. podcasty, v čom spočíva to konšpirátorstvo? Lebo však proste je to iný názor. Ja to sa nepýtaj, sme ja. si to nadrobne hej, to sa nepýtaj, ja. Áno, áno, to sa spýtaj tých denník, že príď za nimi a povieš, ja neviem, Todovej to alebo neviem koho, že akože, ja som konšpirátorka. Akú konšpiráciu ste mi ako niekedy vytiahli? Čo som ja akože, povedala, že ja neviem, berú vzorky DNA z výterov nosov, alebo že je chemtrails, alebo ako, neviem, akú konšpiráciu, však pouč má, možno si povedala, možno som nezaregistroval všetko, ale ja si naozaj nespomínam, že by si nejaké takéto veci týto riešila. A toto je iba úplná nálepka. Hej, akože my môžeme, že prestitúti, oni nás hovoria, že sme konšpirátori, tak čo už, akože každý si urobí svoje, áno, sú zákopy. Sú aj také hybridné média, napríklad Štandard, alebo no, postoj už menej, odkedy je tam Vagovič, ale ja, ja čítam aj také, že na pomedzi a tie naozaj majú nejakú aj pridanú hodnotu. Druhá vec je, že sú zamknuté, takže to je dosť problém. Uh, a hlavne alternatíva existuje v extrémne chudobných podmienkach. My nemáme ani zďaleka takú možnosť robiť aj investigatívu alebo niečo podobné. To znamená, že obrovské nároky sú pri extrémne akože nízkych možnostiach. Ale áno, zase na druhej strane treba povedať, že aj alternatíva nie je iba úplne kvalitná, že kde kto dneska dá si nejakú kameru a robí zo seba médium a tliacha tam dve na tri. Čiže ja to nedávam akože do jednoho vreca. Poďme médium po médiu, povedzme akú konšpiráciu dalo, akú hlúpost. Keď urobila niekedy chybu, či sa dala na pravú mieru, e aké aktivistické záležitosti urobila. Čiže toto všetko treba jasne povedať, no ale tu na neexistuje nejaká že schopnosť rozmýšľať a, vecne nejaké dávať výhrady. Tu sú len nálepkované, akože ideologicky títo dajú ti, dnes je to samozrejme skôr ako placet, že OK, aha, konšpirátor, treba si ho pozrieť a počuť, lebo tam asi budú nejaké normálne veci, keby sa zobralo množstvo pochybení, lží a absurdít a aj manipulácií, ktoré robili verejnoprávne alebo komerčné médiá, tak si si myslím, že akože malo ktoré konšpiračné by sa chytalo na nejaký denník N alebo nejaké podobné médiá. Áno, my sme zistili, že sa nám nalogovali na telegramové účty, ktoré máme vlastne také otvorené, spravodajské, nejaké presklipinky si tam robíme, mm. komentujeme to a tiež to teda komentovali, že čo je to za typ žurnalistiky mm. a potom si nás kadrujú, ale nie je to šťastná to krajina, kde sa medzi sebou kvári nielen opozícia s koalíciou politici, ale ešte aj média. Nebolo by možno lepšie sústrediť sa na to, že ako zlepšiť krajinu, že aká tu bola spúža 3,5 roka. Preto tá inflácia sa týka tak mm. mainstreamových novinárov, ako aj alternatívnych novinárov a to, čo sa v krajine deje takisto? No, to je otázka aj person-vosvob. Ja si mám predstaviť, že nejakí ľudia sú, aj ľudia z korporátu, ktorí nie sú extrémne drzí, ktorí e, normálne slušne sa spýtajú, ja slušne odpoviem. E, treba diferencovať. Nie je to ako, že je to meno od mena. Aj, aj v neslušnom médiu sa môže nájsť nejaký slušný človek, ktorý tam je nejakým omylom alebo teda aspoň sa nesnaží robiť brutálne aktivizmy. E, u nás je problém, že u nás neexistuje. Ono je to samozrejme rôzne. V Spojených štátoch sú totálne vyhranené médiá. Ako od Fox News nikto nečeká, že bude adorovať demokratov a CNN alebo podobne. Čiže tam sú médiá, ktoré sú jasne zafarbené, jasne, každý to vie. Potom v Európe je skôr také, že neutrálne médiá a na Slovensku asi nejdeme týmto smerom. Druhá vec je, že nejaká základná ľudská slušnosť alebo vôbec nejaké akože vychovanosť alebo niečo také, že dobre, však máme iné názory, ale môžeme si sa v bufete, porozprávať. Hej. Sú aj takí ľudia, ale pokiaľ sú nejakí kádrovači a kráľovači, ktorí akože pre nich si akože hlupák, vieš, teraz to je taká, taká, predstava, že teraz toto, čo vládne dneska naša garnitúra, že to všetko polovzdelní blbci, ktorí nevedia je s príborom, vidličkou, lyžičkou, ktorí smrdia borovičkou a cesnakom. A to, čo bolo predtým, tak to je nejaké hoch. No, nie je to ani zďaleka tak. Máme vzdelaných ľudí s rozhľadom, technológia moci a výkonu moci je neporovnateľná. Akože Fico je štvornásobný premiér a všetky jeho mandáty prešli celé v zmysle, že tá garnitúra začala aj dokončila, čo sa teda o druhej strane povedať nedá. Máme ľudia, ktorí už aj v opozícii sa osvedčili, že teda majú to v hlave v pohode. Po personách typu Remišovej, Šípoša a podobne, tak naozaj si myslím, že to tá kvalita je. No a keď to nevidia, no nechcú vidieť, no tak v poriadku, však že sa ľudia rozhodli, ani ich extrémny aktivizmus im nepomohol ich silám, aby to vyhrali. To znamená, že niekedy je to až kontraproduktívne, tie obrovské množstva financí, ktoré mali mimo vládky, tlačili za koniec Slovenska, zajtra nevíde slnko. Vyšlo slnko, ja som, ja som 1. oktobra ráno o pol šiestej čakal na električku, keď som išiel zo štábu a normálne vyšlo slnko. Aj nič sa nestalo, takže, takže predpovede nevyšli. No a tak čo od nich čakať? Jako, že treba ich brať takých, akí sú a v pohode, čo je podstatné, treba im jasne jednoznačne povedať, že také veci, že likvidovať opozíciu alebo teda konkurenciu tým, že ich budeš vypínať weby, tak toto nemôže byť. A mojim osobným a môj osobnou je, aby sa prijal ústavný zákon, ktorý neumožní vypínať weby bez právoplatného rozhodnu- a vykonateľného rozhodnutia súdu, lebo to bolo niečo šialené. Ak si myslíš, že mainstream takýmto spôsobom eliminuje konkurenciu, no tak to teda sa myli. Robert Fico stihol summit v Bruseli takmer na hodinu presne, na minútu presne. Bolo to, bola to tesnota aj s menovaním vlády, aj s touto služobnou cestou. Mainstreamové médiá si zgusli na tom, že teraz bude, uvidíme, kto sa s ním bude baviť, kto sa s ním nebude baviť a že bude sedieť niekde v kúte. Ne, ne, neudialo sa tak. Robert Fico večer dal fotky, aj videá. Vyzeralo to, že všetci sa s ním veľmi srdečne zvítali, dokonca aj šéfka Európskej komisie. Tak ako, ako vnímaš túto cestu? Um... Veľmi tie posolstva, ktoré tam povedal. Tie posolstva boli očakávané, Bolo aj na tom výbore pre európsku integráciu, Aho. kde jasne povedal, že tam bol taká interpretačná vsuka, že strana pomoc Ukrajine, čo to znamená, či aj vojenská. Samozrejme Šimečka niečo interpretoval, Ferenčák povedal niečo iné a tak ďalej a tak ďalej. Ten zaklad... áno, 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 však som sa posmial. E, aj mi vravel, že Šimko Oštačiak, to je ten portugalský premiér, ktorý chcel, aby ho vyhodili z socialistického že teraz e, a, uchu a bude sa s ním objímať ako falošnosť, nepozná hraníc. Musí ho rešpektovať, je fajn, že Orbán má nejakého parťáka, alebo ako to nazveme. No a v tomto zmysle nič nového, naozaj politika a európska politika je extrémne falošná, ale je fajn, že hlas zdravého rozumu bude e, teda počuť, že nebude jediný e, áno, v Polsku to vyšlo naopak ako na Slovensku takže zase tá stredorobská, tá V3 raz to vyjde pokus omýl, raz je to lepšie, raz je to horšie e, je fajn, že teda vyšiel teda nový hlas o tom, že utečeneckú krízu treba naozaj riešiť No a tak uvidíme, ako to nakoniec skončí, ale ja verím, že v tomto volebnom období sa zabezpečí a zacementuje a uchráni jednomyselnosť, že žiadne väčšinové hlasovanie nebudú, že právo veta ostane, lebo toto je kľúčové. Žiadna nejaký zásadnejší posun k federalizácii nebude a že budú v premiéri, ktoré dokážu sa aj skoordinovať a garantovať národno-štátne záujmy pred voľbami si progresívci založili kampaň na to, antificovú kampaň, že ak sa Fico dostane k moci, bude to znať koniec demokracie a koniec členstva v EÚ a NATO, čo sa teda včera a dnes nepotvrdilo. Ne, nebol to teda dnes sú hoaxery, tí progresívci? Ale že brutálny, dokonca stalo sa niečo, čo sa nikdy nestalo a to, že dokonca v preambule koaličnej zmluvy sa toto zakotvilo, čiže to ešte nebola koaličná zmluva, aby mala takéto tézy, ale bolo to jasné nikdy nikto nič také nehovoril. Hovorilo sa samozrejme o tom, aká bude tá Európska únia. Samozrejme hovorilo sa proti federalizácii. Hovorilo sa, že aj v Európskej únii a v NATO e, sa skrátka budú nejaké záujmy hájiť. Byť v NATO neznamená, že človek povinný alebo štát povinný dávať e, zbrane. Na keď všetky naše arzenály sme už dali, čo bolo aj z S-300, aj MIG-29, čo je o čom. No a teraz v podstate ten základný problém je, že to bolo súčas... Tuto, to, čo bolo, bol klasický alarmizmus. To znamená koniec sveta, akože úplne, že ráno nevidie slnka, vytvárala sa ilúzia, že ak skončia voľby tak ako skončili, tak to bude koniec sveta. A samozrejme cieľ bol jediný mobilizovať voličov. Hralo sa veľmi na to, teda, aby to vyhral Šimečka, aby on mal prvý pokus, aby zastával vládu. Samozrejme, ako plán B bol, že teda chytia Pelegriniho na svoju stranu a že teda aspoň tie kolaterálne straty sa nejakým spôsobom pokryjú. Realita bola taká, že takáto z bola extrémne labilná, extrémne nestabilná, bez hodnotového a programového spojiva s jediným argumentom Lebofico, a som veľmi rád, že absolútna väčšina ľudí v hlase, ale aj teda Pelegrini sa raz aj jasne pochopil, že to bola záverečná konečná, že osud sdl v roku 1998 by bol neodvratný, to znamená vtedy mali tie 14-7, či cirka toľko ako dneska hlas a skončil na 1-4. E myslím si, že dohoda je, racionalita zvýťazila, sú to ľudia skúsení z politike, ja vidím tú perspektívu fajn a alarmizmus jednoducho nevyšiel. Ľudia nie sú tak hlúpi, aby sa nechali takýmito hlúpostiami zastrašiť. O právnom štáte sme mali jednu debatu počas uplynulých 3,5 roka. Ako vnímaš tie prvé kroky Matúša Šutoja Eštoka ako ministra vnútra? Čítala som také komenty, že ide ako huskvarná. Odvolal, teda prevelil policajného šéfa ano. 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 Hamrana do popradu odval, tých viceprezidentov zrušil ich pozície, nejakých ďalších prevedl tiež. Ja som dnes dostala veľmi veľa telefonátov a SMS-iek, teda čo sa tam deje, takže ako to vnímaš ty tieto kroky? No ide ako píla, presne ako si povedal. La, eh, obrovský rozdiel oproti Šimkovi. To naozaj nie je Šimko, ktorý nechá a vajata. Dostal svoje. Som zvedavý, či ráno nastúpil, alebo povedal, že meškal vlak. Že je na, na penke, som počul. Že na penke, som dobre. Na penke. Tri dny predtým. Eh, je mi veľmi sympatická táto gúraž. Eh, myslím si, že eh, doba eh, týchto eh, čurilovcov a doba, kedy v podstate oni rozhodovali o všetkom a všetci politici alebo takto, doba, kedy úradníci odvolávali politikov, skončila. To je jasné, jednoznačné. Všetko to, čo spáchali, bude inšpekciou vyšvetrené. Ja teda hlboko osobne očakávam, že Santusova a Oblúk sa obnoví, že všetky tie náhrávky sa dostanú tam, kde majú legálne nahrávky, to treba jasne povedať, na budú sa jednoducho zodpovedať zo svojich trestných činov a zločinov. Tak jednoducho, viem, že Dlugošová teda z toho úradu pre Vistembloverových nejak blokla alebo im dala nejakú kvázi ochranu. Neviem úplne detaily toho zákona tých ochran, ale Šutá ešte robil to, čo mal urobiť každý minister vnútra, ak je stíhaný. Podľa zákona Pre, Áno, okamžite postavený mimo služby. Neznamená to, že sú v, je prezumcia neviny, neznamená, že okamžite bez náhrad budú vyhodení, znamená, že prejde legitímny súdny proces, ak sa obhája a povedia, že dokážu, že nekonali nič protizákonné v poriadku môže byť, no ak sa dokáže opak, no tak pôjdu bez výsluh a budú nesplnú právno, trestnoprávnu zodpovednosť. Ty si sa stal šéfom výboru, predsedom výboru pre kultúru a médiá. Aké máš plány No, plány mám veľmi veľké, ale než by som o tom hovoril, tak odpoviem tebe ako všetkým. Samozrejme, bude sa program, pripravať programy vyhlásené vlády a to bude prienik programov v danom rezorte všetkých troch koaličných partnerov. Samozrejme, dietajú tu nejaké všelijaké informácie o tom, že aký zákon a tak ďalej. Ja dneska neviem úplne precizovať. Samozrejme, sedel som s Lašakov, z Lasu, počul som nejaké informácie od Dušanej Jeriabka, je tam ešte Mažgúd, je tam Jano Podmanický, čiže asi takto sa nejak spojíme, predpokladám, že aj na ministerstve a spolu s ministerkou dáme prieniky. Ja sám mám nejakých 15 legislatívnych návrhov a zistíme ich priechodnosť v rámci koalície. Na ten prienik, to, čo sa zhodneme, že OK, do tohto zákona pôjdeme, nech bude mať také alebo onaké politické náklady, lebo je možné, že niektoré kontroverzné zákony budú samozrejme vyvolávať odpor a samozrejme lídry budú musieť povedať, že OK, podržujem vám chrbát. Ak toto budeme mať, ak toto pochopíme, bude to v PVVčku a e, ja teda verím, že nebudú to stratené roky, ale že tie 4 roky sa veľmi veľa urobí pre slobodu tlače pre slobodu médií, pre to, aby verejnoprávne médiá naozaj mali verejnoprávny charakter a boli to médiá verejnej služby a nie služky nejakých skompromitovaných politických síl. Aby etalónom správneho verejnoprávneho moderátora nebol majster sveta v skoku do rečí, lebo však toto bolo doteraz. No a samozrejme, e, mám veľmi veľa ja predstav v oblasti kultúry v zmysle fondov na podporu menia, vrátenie Lidfondu, teda toho postavenia, ktoré bol, audiovizuálny fond, zákon o matici slovenské a tak ďalej, ale hovoriť do nejakej jemnej štruktúry ešte príliš prečasná, my sa musíme stretnúť, musíme sa dohodnúť a potom samozrejme, ja neviem, PVVčko bude mať 15-20 strán a tak 1,5 strany predpokladám budú v tézach patriť tomto, tomuto rezortu no a tam to už bude jasné. Hovorí sa, že sa možno rozdeliť, televízia, oddeli televízia od slovenského rozhlasu a že no. uh, aj tie dezinformácie, tie hoaxy, alebo nejaký ten z no. zákon, alebo tá legislatíva, ktorá kolo toho bola, tak tiež no. sa bude uh, meniť? No, to je zase, e, ako je to vo vzduchu, a tuším, že Jariabek to pustil, určite nie je dneska ešte paragrafové znenie zákona, Určite si musíme spýtať sa aj hlasákov, či do toho pôjdu, lebo ja si veľmi dobre pamätám tlačový zákon a ten tlačový zákon bol iba o tom, kde bola právo na odpoveď, že keď niekto o tebe povedal nepravdivú alebo pravde skresľujúcu informáciu, tak si mal právo v rovnakom rozsahu, na rovnakom mieste sa brániť a tie médiá boli povinné tie printy alebo takto uverejniť a to, čo bolo vtedy, to bolo šialené peklo, blokovali ratifikáciu Lisabonskej zmluvy, prišli tu veľvyslanci všetkých krajín, 3-4 týždne vlastne tú vládu vydierali a dusili a neviem čo všetko. A áno, niektoré takéto veci môžu viesť aj k takýmto, nazvime to, ťažkým politickým nákladom, ak si povieme všetci, že napriek tomu nám to stojí. To spojenie televízie rozhlasu nie je organické, ono nie, každé to médium má vlastnú nejakú logiku, aj vlastné parametre, aj vlastnú, ja neviem, históriu, iný typ žurnalistiky je to a tak ďalej. Zistíme možno aj v rámci tých médií, či ľudia sú spokojní alebo nespokojní. A ja to teda naozaj nevylučujem, ale v tejto chvíli, v tejto sekunde hovoriť, OK, bude to v PVVčku je príliš predčasné. Tie mená, ktoré si spomínal, tak viem, že s viacerí s nimi sa poznáš, sa poznáte, tak o to asi lepšia tá atmosféra pracovná. Áno, tak myslím si, že čo sa týka koaličných, tak v podstate sú tam nejakí noví dvaja možno z Hlasu, ale tých všetkých ostatných poznám, takže z koaličných poznám. Po mene samozrejme poznám aj, sledujem Zoru Javrovu, ktorá je tiež podpredsednička potom sa tam nejaký, je tam Hajko, teda to je ekonomický expert, ale nejak sa dostal aj do nášho výboru a potom tam je nejaký človek z Oľana a tak. Čiže tých až tak nepoznám, to nie sú nejaké, nejaké osobnosti z mediálnej branže. Som myslel, že možno aj Samuel Migal bude, lebo však je to novinár. On, ale to hej, čo, čo ma prekvapilo, nie je tam teda, ale... ale Chce akože, sa venovať tým témam, hej, povedal. Vlastne, takže v poriadku, však každý novinár sa aj špecializuje, takže nemusí to byť ako všeobecne tieto, ale, takto smerako poznám úplne všetkých, osobné a roky, tak by som povedal. Ex-ministerku Lašakovu takisto poznám viackrát, sme spolu rozprávali a tak ďalej, čiže je to tak, že naozaj nie sú to že noví ľudia oni zase poznajú mňa, takže tam nie je problém, ale to nie je najpodstatnejšie, podstatnejšie, aby sme si našli tú spoločnú linku a povedali a dali garanciu za stranu ako experti alebo garanti týchto rezortov, že OK, toto je programové minimum, na ktorom sa zhodneme a keď príde na lamanie chleba, tak tieto zákony nebude problém s ich podporou. Ty si už avizoval, že budeš pokračovať v tých nedelných takých zhrnutiach politických, ktoré mávaš. Uh, nie je to pre teba ťažké, že teraz si vlastne už politik, že čo môžeš komentovať, že teraz no. nie som politolog, uh, to sú veci znútra, že je to možno veľmi tenká vlastne, hranica, niečo nevynie z kuchyne. Tak, tak, je to oveľa menšia voľnosť a sloboda vyjadrovať sa to naozaj, ako ten mindset si musím úplne prestaviť inak. Uh, má to ale aj druhý pozitívny rozmer, že som priamo pri zdroji veci a môžem dovysvetliť niektoré záležitosti ohľadne niektorých zákonov, ohľadne nejakých psevdovýhrad a tak. Čiže áno, e, extrémne citlivé bude musieť byť pri komentovaní kvaličných partnerov, mm -hmm. takže toto je úplne iný rozmer. Takže tam naozaj je to veľký problém, ale snažím sa nájsť tú mieru zase, ako som relatívne skúsený, nie som tu zo včerajška a viem, ako to funguje. E, hľadám ten balans, ľudia jednoznačne dali najavo, že to očakávajú. Mediálne prezentácie dneska už na Facebooku a všade možné tými Reelsami a, a všelijakými robí kde kto. TikTokmi. TikTokmi ako veľmi pravidelné, vlastne Najväčšia teda stúpajúca hviezda Ľuboša Blahu začala, keď začal robiť tie videjka na Facebooku. Vlastne to neboli statusy, boli neskôr. Najprv robil videjka a, a robil to a komentoval. Chvíľu to robil aj Tomáš Tarab a potom e, ten jeho audio ro rozmer. A tie boli veľmi dobré, tie, podcasty, čo má. Ale to je to, čo je úplne, že kľúčové a to je základ úspechu vytrvalosť. Áno. A toto ja chcem urobiť, lebo vidím, že to funguje, vidím, že keby som prestal, preto ja naozaj s výnimkou v Vianoc a Veľkej noci to dávam vždy, čiže aj cez dovolenky a tak, lebo ľudia to chcú, akože ten úplne najspodnejší spodek je nejaký 46 tisíc, ale akože teraz je zase taká, taká, troška voľná, že už mám priemer okolo nad 70. Áno, aj my máme oveľa vyššie. No. Raz také čísla, ako sme mávali. No, no presne. No preto, lebo však samozrejme po voľbách je rozjarená spoločnosť a každý očakáva. Na po Tak, tak, presne. Takže teraz, je, teraz máme žne. <laughs> teraz máme žne. Vždy, keď je vládna kríza alebo niečo vtedy, takisto to ide hore. No a keď je nejaká uhorková sezóna, tak to je bieda. Ale ja si myslím, že tých 46 tisíc, čo je úplne najspodnejšia vec za posledných, stojí za to, aby človek tú hodinu tomu venoval. Ja to priebežne sledujem, ľudia to očakávajú. Nevydávam sa za nezávislého politológa, každý vie, že nie, že mám značku, ale ako by som povedal, som v nejakom klube nedá sa úplne povedať, že nosím dres strany, ale nosím dres povedzme, že poslanského klubu. Som stotožnený s programom spoluvytvárom know-how, takže v tomto zmysle to takto interpretujem a reakcie sú relatívne v pohode. Mám síce svojich obľúbených hejterov, ktorí vždy sa čakám, že kedy už prídu. Mm. Hej, takže toto je v pohode, ale väčšina reakcie je veľmi pozitívnych, takže bolo by to by som povedal. Aj by sa to možno bralo, že už som sa dostal, už nepotrebujem tých ľudí, ne, ja im to chcem dávať, pretože dával som nejaký pohľad a oni to očakávajú, tak budem to robiť. Ty si si už užil už aj televíznu debatu, rádiodebatu s pánom Hlinom. Aký bude teda váš vzťah s médiami? Ako bude pokračovať váš vzťah s mainstreamovými médiami? No, to bola taká veľká debata, že či teda máme chodiť iba do alternatívy alebo mainstreamu, niektorí hovorili, že kašľať na nich a tak nie. Treba chodiť všade, treba sa nejakým spôsobom uh, byť si vedomí, že tam teda rozhodne nám nebudú dobre naklonení a treba tomu odolávať. Politik musí byť pripravený na nepríjemné prostredie, na diskomfort, uh, ale treba, aby dával argumenty aj v jemu zle naklonených alebo nepriaznivo naklonených, čiže budeme tam chodiť. Sú možno výnimky, čo som hral tie štyri, ale tie veľké televízie, teatry, Jojka, Markíza, tam z RTVSK samozrejme, tam treba chodiť. Ja teraz tiež vlastne v nedelu by som mal ísť do OP12, takže teraz... A s kým tam budeš už vieš? Mám so Saskov, zo Smerom tam budem a neviem, to štvrté, dúfam, že nie je Oľano, ale skrátka štyria teda respondenti z toho dvaja z opozície, dvaja z koalície. Takže áno, budem chodiť aj do mainstreamu treba byť tam je úplne absurdné nechať sa kontumačne odpáliť, to znamená, že keď má človek čo povedať a vie, že jeho argumenty sú relevantné a má ich akým spôsobom obhajiť tak v žiadnom prípade by nemal akože dať priestor a hrať sa na nejaké prázdne stoličky a tak treba aj takých tých, lebo sú ľudia, ktorí sú v bublinách a tí sú, že akože úplne nič. A potom sú ľudia, ktorí sú tak aj na pohmedzi tých bublín a práve tých je možné osloviť argumentami v tých mainstreamových alebo komerčných médiách. Ďakujem, Roman, a budem sa tešiť na ďalší rozhovor. Ďakujem za pozvanie, vždy keď sa to bude dať, tak ti rád poskytnem a som veľmi rád, že také médium, ako si vytvárala ty, takže funguje a budúfam, že bude rásť. Ďakujem pekne.